Takže ahojte, ja som Marek. No a momentálne mám trošku voľno. Nie som za žiadnom hotelom. V žiadnom hoteli dneska. No a práve ideálne počasie a doma sa nudím. A tak som si rozmyslel, že sa pôjdem trochu prejsť. Keďže mám nedaleko od seba Arsenal Stadium, tak som sa rozhodol, že vám dneska ukážem vlastne Arsenal Stadium v Londýne. Tak sa tam stretneme. Tak už som tu. Som sa išiel prejsť, aj dobré počasie. No a práve tu vedľa mňa je Arsenal Stadium Londýn. Toto je Arsenal Stadium. Slavný štadión. Slavný futbalový klub Arsenal Londýnža. Mám to len na skobu od baráku, tak som si to išiel dneska pozrieť. No, budem mať v stredu zase voľno. V stredu pôjdem na Wembley Stadium. Ukážem nový štadión Wembley. Toto je Arsenal Stadium. Neviem, čo by som vám ešte také ukázal dneska, pretože momentálne nemám moc času, mám len jeden deň voľna. Takže sa to moc stihnúť nedalo. No, tak vám ukážem aspoň tento štadión. Toto je špeciálne pre fanúšikov Arsenalu Londýn. Alebo pre tých, ktorí majú radi tento futbalový klub. No, je typický znak, že znak Arsenalu, že? Tak toto tu máte. Arsenal Stadium. Vstup do štadióna. Pohodička, klídek, tabáček. Vstup do Arsenal Stadium. OK, ľudkovia, tak my sa uvidíme na Wembley Stadium pri nasledujúcom videu, možno uvidíme, ako to časovo vyjde. Tak sa zatiaľ máte a prajem vám pekný večer. Ahojte.